tomto notebooku je procesor, ktorý Windows posúva na úplne nový level. Je tam však jedno ale. Lenovo Yoga Slim 7 zaujíma už na prvý pohľad celkovým telom, hrúbkou iba necelých 13 mm a tiež týmto matným vyhotovením, ktoré by malo zabraňovať zbieraniu otlačkov prstov, ale ako tak pozerám, asi úplne nie. Po otvorení okamžite zaujíma 14,5 palcový OLED displej, ale hlavne tento výrez, ktorý je urobený opačne ako pri Macoch, a to síce takto dohora. Máte tam webkameru a dokonca za ňoho aj teda ten displej otvárate, čo samozrejme vyvoláva také tie otázky, že či si hneď nezacapkáte tú kameru. Odpovede, že áno, ale úprimne to sa deje asi na úplne každom notebooku. Zároveň však rovno s týmto otvorením uvidíte už prvý náznak tej novinky, ktorá sa skrýva v útrobách Slim 7. Dlhé roky je v prípade procesorov zaužívaná architektúra x86. Po 10 ročiach vývoje je vyladená k maximálnym výkonom a aj kompatibilite. Naďalej však ostáva energeticky aj priestorovo náročnejšia. V podstate presným opakom je tzv. ARM architektúra, pretože tá je úspornejšia a efektívnejšia. Lenže dlhý čas bola určená iba pre smartfóny a tablety, až postupne narastal jej výkon a v roku 2020 práve Apple úplne zmenil hru, pretože do jeho MacBookov dal čip M1. Apple to urobil kvôli tomu, že narazil na limity Intelu. Len Windowsu trvalo celé 4 roky, kým sa vybral rovnakým smerom. Urobil to práve včas, keďže zažívame boom umelej inteligencie a špeciálne kvôli nej predstavil Microsoft úplne novú vrcholnú skupinu počítačov Copilot plus PC. A do nej sa dostanete iba keď splníte určité podmienky. Medzi ne patrí limit na výkon procesoru pre spracovanie AI úloh. Čip musí podporovať výpočty umelej inteligencie na úrovni aspoň 40 TOPS, čo znamená 40 triliónov operácií za sekundu. Tento nápor majú na pleciach čipy Qualcomm Snapdragon X Plus a X Elite, pričom v Slim 7 máme výkonnejší X Elite. Vďaka ARM architektúre je Slim 7 extrémne responsívna. Otvoríte ju a okamžite je pripravená k práci. My sme mali otvorených rovno desiatky okien v prehliadači, k tomu 50 obrázkových vrstiev vo Photoshope, a notebook stále bežal plynulo. Pozitívom je, že ani pri takejto námahe sa nejako zásadne neprehrieval, tu opäť za to vďačíme tej ARMovej architektúre a mohol som mať kľudne položený aj na holých stehnách a naďalej mi z mojich pokladov neurobil nejakým spôsobom Hemendex. Čo sa týka výdrže batérie, tak keď sme na ňom robili takú tú bežnú kancelárskú robotu, a to síce prehliadali web, písali články, upravovali fotky vo Photoshope, tak sme sa blížili niekam k 8 hodinám bez nabíjania, čo v podstate stačí na taký bežný pracovný deň. Musíme sa však teraz porozprávať o nevýhodách, ktoré môžu byť pre mnohých dosť zásadná. Podpora ARM čipov pre Windows ešte stále nie je úplne 100%. To zamrzí hlavne ľudí, ktorí si zvykli na rýchlosť MacBookov pri editácii videa, pretože tu zatiaľ ani len nespustíte program Adobe Premiere Pro. Problémy môžu nastať aj pri párovaní so starším príslušenstvom, takže vám určite radíme prejsť si zoznam podporovaných aplikácií. Celkom úprimne myslíme si, že do pár mesiacov by mali byť tieto problémy s kompatibilitou zažehnané, ale stále by to bolo dosť blbé si kúpiť notebook za takéto peniaze a potom zistiť, že môžete strihať tak maximálne v CapCute. Ako ale môžete vidieť, tak na tom naozaj intenzívne pracujú, pretože keď sme pred 3 týždňami spúšťali naše testovanie, tak Adobe Premiere nešlo ani lenže stiahnuť a teraz je tam už nejaká emulovaná verzia a už pracujú aj na natívnej. A vlastne, koľko tento notebook stojí? Cenovka testovanej špecifikácie s 32 GB rámkou a terovým SSDčkom je 1599 €. 15-palcový MacBook Air je prakticky za rovnakú sumu, lenže ako to už pri Apple býva, máte iba 8 GB rámku, 256 GB úložisko, čo znamená, že na nejakú tú kancelárskú robotu je to ešte fajn, ale kebyže na tom chcete robiť niečo viacej, strihať nejaké väčšie videá alebo upravať viacero fotiek, tak tu už by to úplne nestačilo. A ak by ste chceli dorovnať špecifikáciu Lenova, tak musíte prihodiť ešte extra 1000. Čo je však trošku škoda v prípade Lenova, oni okopírovali od MacBooku aj to zlé, pretože napríklad to máte iba USB-C, čo znamená, že sa musíte spoľahnúť na rôzne adaptéry, ale niečo aj trošku vylepšili, pretože je známe, že R-ka nemajú ventilátor a tým pádom, keď dojdú už na nejaké limity, tak začnú znižovať výkon, zatiaľ čo tu sa aktivuje ten ventilátor, ktorý je veľmi tichučký a naďalej si môžete užívať plný výkon. Treba povedať, že Lenovo Yoga Slim 7 je v podstate taký MacBook pre ľudí, ktorým sa úplne nepáči ten macOS. Áno, ešte tam treba doladiť tú kompatibilitu, ale čo sa týka výdrže batérie a takých tých základných úkonov, tak to tento notebook zvláda prekvapivo dobre, aj tá cenovka je tam celkom dobre nastavená a je v podstate veľmi dobré aj pre nás používateľov, že už si nemusíme vyberať iba podľa toho, že dobre, chcem radšej Windows aj za cenu toho, že bude mať, ja neviem, horšiu výdrž baterky alebo horšie výkony, alebo si zvolím ten macOS
ale v ňom nie som až tak doma a napríklad mám Android a neviem to tak využiť. Jednoducho teraz už tento rozdiel sa veľmi znížil. A napíšte mi dole do komentáru, že či by ste si zvolili ešte stále Apple alebo dali šancu Lenovu. A ak sa vám toto video páčilo, tak si hoďte like a odber nášmu kanálu, pretože skript tohto videa je na konci.